Takže čaute všetci, som tu s ďalším videjkom. Na začiatok by som sa chcel ospravedlniť za takú menšiu neaktivitu opäť. Nepridal som žiadne video z kuchyne, tréningu, ani som neodpovedal na vaše otázky. Tento týždeň budú prázdniny, takže to všetko doženiem, dobehnem a budem pridávať viacej videí. Čiže dneska by som chcel odpovedať na vaše otázky, bolo ich dosť a hneď sa do toho pustím. Čiže takto asi ako kombinovať futbal a posílku. To bola veľmi častá otázka od vás, od futbalistov, a celkovo ste sa ma pýtali, že čo jesť, aké suplementy užívať, no koľkokrát do týždňa cvičiť a vlastne takto. Čiže hneď čo by som povedal na začiatok je to, že musíte mať jasno v tom, že vy nemôžete ísť do nejakých extrémnych objemov a nejakých super extra tvárov, nejakých kulturistických a tak. Väčšina z vás ste ektomorfovia, máte problém nabrať, nechcem vás všetkých hádzať do jedného vreca, ale väčšina z vás ste ektomorfovia a máte problém s tým naberaním, čiže budem sa venovať konkrétne vám. No, čiže hneď na začiatok by som povedal to, že vašim cieľom prvotným, prečo chodiť do posilky, by malo byť to celkovo spevnenie tela. A vlastne teda budete na zápasoch zdatnejší v tých súbojoch a vlastne budete si viac veriť v tých súbojoch a takto. Ďalšia vec by mala byť to, že vlastne posilka a konkrétne ťažké driepy by vám mali dopomôcť k lepšiemu zrýchleniu. To je ďalšia vec. A tretia vec je to, že vlastne spevnite celé telo, šľachy, kostra bude taká pevnejšia a na ihrisku to potom bude lepšie. Čiže tieto tri sú také základné, ktoré by ste mali mať. No a čo by som povedal vlastne, tak začneme tým tréningom. Váš tréning futbalový je známy tým, že ho máte vysokou intenzitou, vlastne je dosť náročný na energiu, spaľujete tam veľa kalórií, tak preto uvažujem tak, že máte futbalový tréning máte pondelok, stredu a piatok, a zápas máte v nedeľu. Dajme tomu, že to bude takto, hej. Čiže v dni, kedy máte tréning futbalový, by som tréning v posilovni určite vynechal, tak teda v posilke budete len útorky a štvrtky. Ako trénovať? Netrénoval by som viac ako hodinu a pol, netrénoval by som nejaké intenzívne, stačí vám trénovať kľudne väčšie pauzy, ťažšie váhy, že by ste zaťažovali tie hlboké svalové vlákna a určite žiadne intenzívne tréningy, že sa teraz ošalíte a tak. Ak chcete nabrať teda, hej, lebo aj to je vašim cieľom, nabrať trochu a snažíte sa, je to dosť ťažké, keďže ste ektomorfovia a tie tréningy vás vyšťavujú futbalové. Čiže asi takto by som odporúčil trénovať. Trénovať budete útorok a štvrtok a nechávam to na vás úplne, aký tréning si zvolíte, ako si to všetko vlastne vy tam zradíte. Čiže takto. Ďalej sa pýtali, aké suplementy užívať. Tak ze suplementov by som odporúčil BCAčka na tú regeneráciu, keďže vlastne deň za dňom budete trénovať tiež posilke alebo na ihrisku. Čiže BCAčka. Proteín si myslím, že tam nesmie chýbať, ten by som odporúčil určite. A ešte nejaké tie vitamíny a minerály, keďže vy vlastne aj imunitu dosť zaťažujete tým tréningom a všetkým, čiže vitamíny a minerály. Čiže to by bolo k tomu a k tej strave, čiže v strave by som určite kladol dôraz na tie sacharidy, opäť hovorím komplexné sacharidy, tam zvýšiť ich príjem, bielkoviny taktiež, ale hlavne tie sacharidy. Sacharidy sú základ, aby bola tá energia, ale samozrejme aj bielkoviny, že by bolo z čoho stávať tú svalovinu. No, čiže to asi by bolo k vám, si myslím, že nič viac, tak by som k tomu nepovedal. Kľudne sa pýtajte, keď bude nejaká otázka, rád pomôžem a ak sa bude dať, tak poradím. Ďalšia otázka bola, ako trénovať, keď ste chorí, aké suplementy užívať, čo jesť a takto. Čiže prvá vec, ktorú by som povedal hneď na začiatok, je to, že keď budete chorí, určite si dajte pauzu od tréningu. Od tréningu jednoznačne pauzu. Tam vlastne, keď budete chorí trénovať, tak to bude mať viac škody ako užitku. Vaša imunita je oslabená a tam by ste to iba zhoršili, ten váš zdravotný stav.
Čiže od tréningu si dajte pauzu, od strávy si pauzu určite nedávajte, strávu budete vlastne mať upravenú rovnako, čiže budete klásť dôraz na to, čo jete. Suplementácia, tak určite by som prestal užívať suplementy, ako je napríklad kreatín alebo rôzne stimulanty, s tým by som prestal. Proteín a BCAčka, toto je také, neviem, si myslím, že v niektorých prípadoch by sa dalo, v niektorých nie, podľa mňa to je zbytočné v chorobe užívať napríklad BCAčka. Proťah raz za deň by som si dal, pretože proteín má rôzne výhody a jednou je aj to, že by vám mohol vlastne pomôcť k tomu vyliečeniu z tej choroby. Čiže proteín by som odporúčil a určite by som odporúčal nejaké vitamíny a minerály. Ďalšia vec, ktorú by som chcel tu napovedať, je taký trend, že keď prídete k doktorovi, tak vám hneď predpíše nejaké antibiotika a v podstate vám dá sa povedať, že nič nie je. A antibiotika sú to vlastne chemické látky, ktoré fakt zaťažujú ten organizmus, preto by som na vašom mieste fakt zvážil, či tie antibiotika budete užívať alebo nie. No a skúste radšej nejakú alternatívnu liečbu a to je napríklad stravou. Určite by som odporúčil stravu. Strava to dokáže vyliečiť, pokiaľ to je v tom počiatočnom štádiu. Keď už to bude fakt tak zhoršovať sa tak pristúpte aj k tým, bohužiaľ, dneska veľmi preferovaným antibiotikám. Čiže takto, suplementy som povedal, stravu som povedal a ten tréning som povedal, kde si vlastne dáte pauzu. Ďalšia otázka je proteín. Ak proteíne ste sa napýtali hlavne dievčatá, či by som ho odporúčila dievčatám, tak povedal by som toľko, že áno, odporúčil by som ho dievčatám a nielen vám, dievčatá, ktoré trénujete, ani chlapcom, ktorí trénujú, odporúčil by som ho úplne širokej vrstve populácie, pretože proteín nie je čisto o tom budovaní svalovej hmoty. Proteín je úplne super vec na celkovú telesnú kondíciu, na imunitu, na to, aby to v tele všetko správne fungovalo. Vôbec veľa ľudí si to spája hneď s tréningom a neviem s čím všetkým, s chémiou a tak, čiže určite by som ho odporúčal širokej vrstve populácii. Ale teda vlastne vám, dievčatá, by som ho odporúčal tiež a aký proteín, tak na trhu sú rôzne marketingové také ťahy, kde vlastne čisto proteín pre ženy a tak. Ja si myslím, že úplne nejaký koncentrát proteínový vám stačí a užívať ho raz do dňa tak tiež stačí a to je po tréningu a keď netrénujete alebo nemáte žiadnu fyzickú aktivitu, tak ľudne na 10 do školy alebo takto. Ďalšia otázka bola, ako užívať kreatín. Čiže kreatín je chemická látka, ktorú si syntetizuje naše telo tiež, asi nejaké 3 gramy za deň, ale 3 gramy to je tak, dá sa povedať, že to nepociťujeme nejako. No a preto ho musíme užívať v podobe tých suplementov. Na trhu sa nachádzajú rôzne druhy kreatínov, viacložkové, krealkalíny a ja neviem ešte aké rôzne. Si myslím, že najlepšou variantou je kreatín monohydrát, ktorý by vám odporúčilo viacero ľudí, ktorí sa venuje nejakej fyzickej námahe alebo nejakému športu. A povieme si vlastne podstatou kreatínu je to, že on zvyšuje svalový objem a silu. Funguje asi tak nejako, že zalieva vlastne tie svaly vodou. Vlastne máme svalovú bunku, on ju naleje vodou alebo naplní vodou, dá sa povedať. Čiže ona sa zväčší svoj objem. Potom ako ten proteín doberieme a vysadíme, tak ona opäť ten svoj objem ako keby zmenšila. Existuje taký pojem, že svalová pamäť. Čiže ten sval si pamätá, že bol kedysi rozťahnutý tou vodou a teraz, keď nie je rozťahnutý tou vodou a vy budete ďalej trénovať, tak on sa rýchlejšie dostane do toho stavu, kedy bol naplnený tou vodou. Ale teraz už nebude naplnený vodou a už tam budú vlastne svalové vlákna a už to bude vlastne sval, ktorý ste si vybudovali. Čiže nejako takto funguje ten kreatín, to bolo skrátke úplne. A ako ho užívať? Prvý týždeň je tá nasycovacia fáza a užíval by som ho ja osobne, by som odporúčal užívať 5 gramov kreatínu ráno, 5
5 gramov pred tréningom, 5 gramov po tréningu a večer pred spaním 5 gramov. Takto to užívať týždeň, v netréningové dni, v tom nasycovacom týždni by som odporúčal 5 gramov ráno, 5 na obed a 5 večer. Po tom týždni, kedy skončí nasycovacia fáza, budete kreatín užívať 5 gramov pred tréningom, 5 gramov po tréningu a keď nebudete trénovať, tak 5 gramov ráno, 5 gramov večer. Tak asi toľko by som povedal k tomu kreatínu, užívať ten monohydrát a užívať ho s nejakým cukrom, pretože bolo dokázané, alebo teda štúdia ukazujú na to, že kreatín sa potrebuje dostať do tej svalovej bunky, on sa tam len tak nedostane ľahko, tak preto je potreba zjesť nejaký cukor, ako napríklad glukózu alebo dextrózu a podobne tie jednoduché cukry. Niekto odporúča aj ovocie a tak, aby ste zvýšili množstvo inzulínu v krvi, pretože vlastne práve ten inzulín otvorí tú svalovú bunku a kreatín sa teda dostane dnu do svalov. Čiže tak, s nejakým cukrom jednoduchým a rozpúšťať ho v pitnej vode, v takej teplejšej, pretože rozpúšťa sa trochu ťažko a takých 20 minút v tej teplejšej vode by sa mohol rozpustiť. Čiže tak, s tým kreatínom. Keď ste ho ešte neužívali a budete ho užívať, tak môžete pociťovať, ako budete piť, že to je vlastne taká štruktúra, ako ste piesok mali v ústach, alebo fakt to tak škrípe medzi zubami. Tak. Dobre, ďalšia otázka je, koľko odmerok proteínu na jedno použitie? No, momentálne beží všade medzi mladými nadšencami taký trend, že čím viacej odmerok proteínu si dám, tak tým to bude lepšie. Úplne je to somarina a všetky proteínové odmerky nad jednu odmerku, keď si priložíte ešte druhú a tretiu, idú na škodu, pretože telo nie je schopné využiť na jedno použitie viac ako 25 gramov srvátkového proteínu. Čiže jedna odmerka proteínu úplne stačí a ak mi neveríš, tak si to napíš niekde na nejakej stránke do Google, je o tom veľa článkov a tak asi nejako. Čiže to bolo k tomu proteínu. No a ďalšia otázka bola, ako zrýchliť metabolizmus. Čiže jedna z vecí, ktorá fakt zvýši ten metabolizmus a teda aj spaľovanie tukov, je pitie vody. Ja pijem denne okolo 9 litrov vody. Veľa ľudí mi hovorí, že to preháňam a môžem si z tela vyplaviť rôzne elektrolyty a tak, ale ja s tým nesúhlasím, poznám svoje telo a viem, že mi to veľmi, veľmi pomáha. Ja pijem vodu s citrónom a fakt tá voda, naše telo je tvorené vodou, veľa percent tela tvorí voda a práve voda tu hraje veľkú úlohu, si myslím, a nielen v tom zrýchlení metabolizmu, ale v tej prevencii a celkovo vlastne vyplavuje u nás tela tie rôzne radikály a tak podobne. Čiže určite vodu. Hovorí sa taktiež o tej vode, že ona 1 liter vody dokáže tak urýchliť ten metabolizmus, že dokážete 1 litrom vody spáliť 100 kalórií, čo je fakt, si myslím, veľké množstvo. A teda ja by som odporúčal určite piť vodu a zvýšiť ten príjem vody. Čistej vody samozrejme, žiadne minerálne vody, žiadne sladké a tak, čistá voda. Ďalším faktorom, ktorý zvýši metabolizmus, je aktivita či už aerobná alebo anaerobná. Čiže posilka, beh, bicykel, prechádzka, neviem čo všetko možné. Určite toto tiež zaradiť do svojho dňa, keď chcete zvýšiť metabolizmus a teda začnite sa pohybovať viacej tej fyzickej námahy a určite zvýši metabolizmus určite zvýši aj také, tak keď si otvoríte nejaký zošit a začnete sa učiť, začnete čítať a tak, ale vážne vlastne z týchto by som odporúčal asi niečo také, čo je viac náročné pre to telo. No a ďalší faktor, ktorý môže metabolizmus zrýchliť, je vláknina. Vláknina je zložka potravy, ktorú naše telo nedokáže spracovať a teda vlastne hovorí sa jej, že aj vlastne čistí vlastne našu traviacu sústavu a tým pádom to vlastne tam všetko prečisťuje, naše telo to potom rýchlejšie dokáže tráviť a metabolizmus je opäť rýchlejší. Čo obsahuje vlákninu? Tak vlákninu obsahuje
Vlákninu obsahuje najmä zelenina, čiže brokolica, neviem, všetky druhy zeleniny skoro obsahujú, vlastne tam to je na tej zelenine, vlastne všetky druhy zeleniny obsahujú tú vlákninu, tak vlastne tá zelenina je postavená na tom princípe tej vlákniny a takým veľmi známym sú ovsené vločky, to určite väčšina z vás pozná a dá sa to kúpiť ako suplement. Bežne v lekárni to predávajú, je to trošku také nechutné, ale dá sa to vypiť. No a tak, takže to by bolo asi k tomu zrýchleniu metabolizmu. Aj tak existuje ešte rôzne na trhu rôzne tabletky a rôzne suplementy, ktoré ho zvýšia, ale ja by som to neodporúčal. Opäť, na čo kupovať nejaké tabletky a tak, keď vám stačí napúšťať si vodu a vypiť ju. A fakt, vyskúšajte to a uvidíte, že jednak sa začnete lepšie cítiť, pretože voda nie je to len o tom, že voda zrýchli ten metabolizmus, ide o to, že vlastne tá voda úplne zmení funkciu a správa a vlastne vy sa začnete sa inak cítiť a skúste to, fakt to skúste. Čiže tú vodu by som odporúčal. No a ešte čo by som povedal, a ešte mi napadlo vlastne k tomu kreatínu. Tí, čo si nemôžete dovoliť ten kreatín, nie je to nejaká drahá záležitosť, ale tí, čo si ho nemôžete dovoliť, tak odporúčal by som vám, dá sa príjmať aj z potravy a to vlastne červené mäso obsahuje pomerne veľmi veľa alebo dosť toho kreatínu, červené mäso, nejaká divina, nejaká hovedzina a tak. Čiže to mi len teraz tak napadlo, kto má možnosť, tak červené mäso. No čiže asi takto. No to by bolo všetko k dnešnému vlogu. Chcem vám povedať, že tento týždeň budú prázdniny, čiže určite natočím to video tréningu brucha. To sľubujem už dosť dlho, ale fakt už ma to štve a chcem ho natočiť. Mal som jedno natočené, ale bolo to nejaký, neviem, taká chyba nastala a ten formát nešlo prehrať, čiže sorry. A natočím ho určite, plus nejaký recept mám pripravený do diety, kde vlastne bude to niečo, čo bude sladké, ale nebude to mať žiaden cukor, bude tam žiaden tuk, bude tam len bielkoviny. No a tak asi toľko by som vám povedal, čo plánujem tento týždeň. Vám prajem pekné prázdniny a užívajte si ich, usmievajte sa, učte sa maturanti, pretože maturita sa blíži a že sme sa dostali na školy, na ktoré chceme a že by to všetko šlo jak má. O chvíľu je to leto a s letom prichádzajú nové možnosti, nové zážitky a všetko. Takže sa usmievajme, tešme sa a majme sa radi, čaute.